táto akcia, ktorú prežívame, ani nechceme poňať nejakú propagandu pretekov okolo Slovenska, ale skôr o tom, že kam sa tá cyklistika na Slovensku uberá. A tu môžeme pekne vidieť, že ako vníma tú cyklistiku na Slovensku taká široká verejnosť, ktorá možno že aj nebicykluje, nešportuje, nevenuje sa tomu nejako profesionálne. Keď sme sa tu na dneska bavili s ľuďmi, 3/4 ľudí absolútne nemalo páru, že aké cyklistické týmy sú tu, akí jazdci sú tu. Proste len videli, že je tu nejaký pretek a prišli to podporiť. Dobre. Neli najlepšie. Zase Andrej. Zase tu máme Andreja, nášho recenzera nového. Čo hovoríš na takúto atmosféru, na takéto podujatie cyklistické? Ako ty vnímaš takéto podujatie na Slovensku a čo tomu chýba a čo kvituješ? Rozhodne pozitívne to vnímam, pretože to sú asi jediné ozajstné cyklistické pretiky, ktoré tu človek môže vidieť. Navyše my máme to šťastie, že máme okolo seba kopce, takže vždy nejaká tá horská prémia sa tu nájde a to je pre nás len dobré. V podstate je to spoločenská akcia. Ako všetci sme si všimli, že v ľudí bolo dostatok, nálada je dobrá. Ako som počul od ostatných, tak aspoň, že im to počasie vyšlo, keď už ten kopec bol taký prudký, ale ja si myslím, že to je fajn, že to je dobré. Spontánne sa strhne akcia, teraz sa nejako vyhlási v rozhlase, alebo ľudia vidia plagáty, že okolo Slovenska, vidia približný čas a ľudia tu stáli niektorí aj 2 hodiny predtým, dokonca som počúval chlapa, ktorý tu bol od rána dneskať, na Čremoštnom len preto, aby videl ten peloton, ako prechádza. A to je asi to, kde by to malo smerovať a kam sa tá široká verejnosť na Slovensku uberá, čo sa týka vnímania nielen cyklistiky, ale celkovo športu. No musíme to dopiť. Chlapi, ja to nejdem jesť dolu, naozaj. Miňo je tu na to, Martins je tu na to, aj celý terabajt je tu na to.
takže my ešte vyspovedáme. Dobrý deň. Môžeme, hej, na chvíľočku. Vyspovedáme aj takúto širšiu verejnosť. Čo vy hovoríte na takúto akciu, na takéto preteky na Slovensku? Váš taký, nechcem povedať, že laický názor, ale také širšie verejnosti. Také vzrušoplné očakávania. Viete čo, my tu už od rána sa na to chystáme. Ako ste sa dozvedeli o takejto akcii? Tak my tu máme chalupu, takže akože to sa hneď rozniesie. Takže sme sa na to ozaj pripravovali od rána. Takže je to niečo pre vás také akože výnimočné, alebo chystali ste sa na tú akciu, alebo je to úplne, že... Je to výnimočné, ja mám aj dovolenku kvôli tomu. Naozaj, áno. Takže to sme veľmi radi, že takéto akcie sa na Slovensku posúvajú a veríme, že divácky to bude už iba lepšie a lepšie. Ale najviac ma tešilo, že v tej zákrute, tam v tom najväčšom stúpaní, aj oni už niektorí mali z posledného. Áno. Ale sú to borci všetci. Sú. Verím tomu, že aj niektorí diváci budú mlieť z posledného a keby sa to posúvalo takýmto trendom ďalej, tak verím tomu, že cyklistika na Slovensku stále sa ešte máte posúvať. Čaute. Kde by sa to mohlo posunúť ešte v najbližších rokoch? Tak posunúť sa to môže samozrejme len do kategóriu vyššie. To znamená, ale to už je strašne asi moc peňazí a vyžaduje si to oveľa zložitejšiu organizáciu asi ako teraz. Myslím aj divácky? Divácky si myslím, že to je vyšperkované už. To už sa nemá kam posúvať. To už je špička. Za mňa môžem povedať, že ja som veľmi rád, že sa to rozrastá aj do takých tímov, ako je Quickstep. CCC tu síce nebolo kvôli covidu, ako iste viete, ale bola tu Bora, bol tu Sunweb, takže Cofidis, nevynímajúc ten už niekoľko rokov. Proste okolo Slovenska je tu už niekoľko rokov a je to iba o tom, že ako to tí ľudia vnímajú, hej, že ktorý ročník sa ako vydarí a hlavne o tom, že či pôjde Peťo alebo nepôjde Peťo. Tento rok mal ísť Peťo Sagan, ale žiaľ posunuli nám celý kalendár. Za seba môžem povedať, že ja vôbec nemám potuchy, ako to vyzerá v mestách, lebo my sa zúčastňujeme každoročne iba týchto takýchto nejakých prémií a snažíme sa ísť do prírody, snažíme sa ísť tam podporiť tých jazdcov, kde by to možno že nečakali. Aj keď čo sa dialo dneska na Černomočnom, tak
to stálo za to a sa chcem veľmi vrúcne poďakovať všetkým, čo sme sa tu dneska zišli a atmosféra bola senzačná. Ja iba verím, že raz budem chodiť s deťmi na takéto akcie a budú stáť karavany okolo ciest a budeme sa tu zabávať celý deň a nielen na 2-3 hodinky prejde peloton. Takže toľko za mňa.